Že pár slovami by som zhodnotil nielen posledný zápas, ale všetky tie tri, ktoré sme absolvovali vďaka rozlosovaniu za 26 hodín. V tom poslednom zápase naozaj bolo na chlapcoch vidieť už veľkú únavu. Dostali sme veľkú lekciu. Gruzinci sú naozaj ľudia, ktorí sú dobre fyzicky pripravení, sú zohratí. Aj keď k tomu všetkému, neviem, možno vďaka tej únave sa pridali nejaké naše chyby, ktoré sme predtým tých dvoch zápasoch nerobili. Vďaka tomu sme tie dva zápasy úspešne vždy dotiahli do konca. Veľmi ťažký zápas bol s Bielorusmi, ktorí sú takisto silové družstvo. O každý centimeter chlapci museli bojovať. Naopak, ďalší zápas dneska ráno s Francúzmi. Francúzi sú skôr plavecké družstvo, tam sme zase naopak museli plávať hore-dole, naháňať tých Francúzov. Takže naozaj narobili sa chlapci. To, že ten posledný zápas je výsledok, aký je, nemyslím si, že zodpovedá ten výsledok tej našej hre, pretože naozaj chlapci bojovali, snažili sa, akurát, ako som povedal, tomu všetkému, tej únave sa pridalo aj maličkosti, ktoré potom vyústili do takéhoto výsledku. A napriek všetkému som naozaj na chlapcov hrdý, predvedli jeden excelentný výkon za naozaj 26 hodín odohrať takéto tri ťažké zápasy. Je ten turnaj postavený tak, aby ho vyhrali Gruzinci, nie my. Takže na margo toho všetkého by som chcel teda poďakovať a vyzvihnúť ten ich kolektívny výkon, pretože ako prvý zápas s Bielorusmi, druhý zápas s Francúzmi, tretí zápas teraz ukázal, že nie je toto družstvo postavené na individualitách, ale kolektívny výkon dokáže zlomiť aj tých ťažkých superov.